Ahojte, v dnešnom videu vám predstavím aromadifúzer od Stadler Form s menom Lucy. Takže pozrime sa dovnútra. Máme tu difúzer samotný, sú tu ešte nejaké príručky, je tam slovenčina, čeština, takže v pohode. Máme tu ešte USB kábel a nejaké ďalšie príručky a karta. Takže priložený USB kábel, je to klasika USB na jednej strane, na druhej strane máme C a máme tu takú malú nálepku, ktorá hovorí, že use only 5V 2A, čiže pravdepodobne treba s tým použiť nabíjačku, ktorá neprekračuje dané napätie, aby sa asi nepoškodila batéria alebo zariadenie samotné. Pozrieme si difúzer samotný. Ako môžete vidieť, má naozaj veľmi pekný dizajn. Tento je v zlatej farbe, vyrába sa aj v čiernej a bielej. Zlata sa mi páčila najviac. Takže na to pozrieme zblízka. Vyzerá ako sviečka, to je vlastne celý ten zámer dizajnérov. Neskôr aj uvidíte, že prečo vlastne je to tak robené. Na zadnej strane máme USB-C konektor, zapínacie tlačidlo pre zmenu jasu a je to malá vlastne tá diódka, ktorá signalizuje napájanie, výbytu batérie a podobne. Na spodnej strane máme takto jemne vyčnievajúce gumené nožičky, čiže naozaj drží niekde na stole dobre bez toho, aby sa on tak ľahko dal pohnúť, zhodiť. Teraz si v rýchlosti povedzme, čím je tento difúzer iný, výnimočný. Okrem dizajnu, ktorý má vyzerať ako sviečka, je to hlavne tým, že má vstavanú batériu, čiže na rozdiel od iných difúzerov viete si ho nabiť a používať bez kábla, čo je úplne perfektné. Vstavaná batéria sa nabíja 6 hodín, vydrží na batériu ísť 7 hodín. Ďalšia výhoda je tá, že vieme ho napájať tým USB-C káblom, to znamená, že tú jednu stranu si dáme do klasickej nabíjačky, napríklad mobilného telefónu, ale tým pádom to vieme pripojiť aj napríklad ku laptopu alebo počítaču, na powerbanku, čiže je to plne perfektné. A celková spotreba energie pri nabíjaní, pri napájaní z klasickej nabíjačky je teda 10 W. A ako som povedal, je to tá výhoda vlastne, že má to USB-C kábel, jednoducho nie je to ako na iných difúzeroch, ktoré majú normálne nejaký vlastný zabudovaný kábel, ktorý tam z toho trčí, nedá sa odpojiť. A musí ísť proste do klasickej elektrickej zastrčky. Hej, tu si to dáte fakt do powerbanky, notebooku, čohokoľvek, čo máte po ruke. To z neho robí teda samozrejme aj povedzme mobilný difúzer, čiže ak máte to naozaj radi, že obľúbite si to, chcete si to vziať so sebou niekde na hotel, dokonca na stanovačku, prečo by nie, keď si to viete nabiť vopred. Jeho váha je len 360 gramov, takže fakt čo sa týka váhy, ale aj veľkosti, ako vidíte, hej, keď ho chytím do ruky, len trošku vyššie od ruky, nezaberie to veľa miesta, ani váhovo, ani priestorovo v nejakej taške alebo v čomkoľvek, čiže úplne perfektné. Ďalšia vec je, tu máme teda priestor na vodu. Objem nádržky je 50 ml a kým sa vlastne vyprázdni celá nádržka, trvá to asi 10 hodín. To je tá ďalšia alebo ten ďalší technický detail, že má to automatické vypnutie. To znamená, že ak vám dojde voda, nestane sa, že sa poškodí tá vec tým, že tam nie je voda, on sa automaticky vypne, keď to znamená, že vlastne tam nie je voda, čiže môžete to kľudne nechať zaspať pri tom noci, nie je s tým problém. Keď sa pozrieme dovnútra, vidíme tú LED diódku, ktorá vlastne nám bude osvetľovať tú páru, ktorá z toho vychádza, ale o tom potom. Máme tu túto značku Max, potáďa vlastne maximálne naliať vodu. A ak sa pozriete na ňu, takto zo zadu, tam vidíte, že za tým kúskom plastu je taká malá diera. To je veľmi dôležitá vec, vedieť, že v momente, keď naplníte nádržku po značku Max, nemali by ste teda nejak veľmi hýbať s tým difuzérom takto zo strany a tak ďalej, lebo vlastne do tej diery sa nesmie dostať voda. To znamená, že v momente, keď ho naplníme, už radšej, ak ho chceme následne proste kvôli niečomu premiesniť, tak radšej len takto, aby si nespravili to alebo to.
Prípadne, ak ho chcete z nejakého dôvodu vyliať tú vodu, hej, ak to nechcete nechať proste len vyčerpať sa, ale vyliať, tak treba si dávať pozor, aby ste to vylievali týmto smerom, nie takto. Samozrejme, ako aj iné difúzery, viete si tu pridať nejaké aromatické oleje. Do týchto 50 ml stačia 2 až 4 kvapky maximálne. Takže poďme si ho pripojiť na zdroj napájania. Klasika, to USB-C tam. Vidíme, že svieti na bielo. Keď svieti táto notifikačná dioda na bielo, znamená, že sa nabíja. V momente, keď zhasne, je plne nabitý a ak je odpojený od napájania a začne nám blikať, vtedy nám dáva vedieť, že batéria má menej než 10%. Teraz ho tým zadným tlačidlom, spodným on-off, zapnem a môžeme vidieť, že čo to spraví. Trikrát nám blikne, či nám dáva znamenie, že nie je tam voda. Čiže ako som skôr spomínal, keď tam dôjde voda, vypne sa sám, ale taktiež keď tam voda nie je to chránené proti náhodnému zapnutiu sa, čiže zariadenie je chránené, aby sa nepoškodilo prácou bez vody. Idem ho teraz naplniť vodou. Tu odporúčam používať demineralizovanú, respektíve destilovanú vodu. Nemusíte, môžete používať aj obyčajnú vodu samozrejme, ale je to ako napríklad zo žehličkou alebo čím. Môže byť, že časom sa tam proste usadí vodný kameň, obzvlášť keď žijete v oblasti, kde máte veľmi tvrdú vodu. Je to možné potom vyčistiť nejakým klasickým odvapňovačom, nie je s tým problém, ale prečo jednoducho nepoužiť demineralizovanú vodu? Ja to spravím tak. Teraz tam iba proste demineralizovanú vodu a nemusím sa obávať toho, že sa to tam upchá, budem to musieť neskôr čistiť. Takže dáme si ten vrch naspäť. A teraz to opäť zapnem tlačidlom on-off. Vidíte to? Krása. Čiže vyzerá to naozaj ako sviečka. Nielen dizajnom, ale aj tým, nazvime to plamienkom. Je to vlastne tá vodná para, ktorá cez to vychádza a zo spodu osvetlená. Naozaj to vyzerá ako sviečka. Ten dizajn je naozaj pekný, podaril sa im. Teraz tým horným tlačidlom, kde sa mení vlastne jas tej hornej diody, to viem takto znížiť alebo plne vypnúť. V tomto momente aj stále prúdi tá para, ale nie je to osvetlené, čiže takto si to opäť môžeme zapnúť. Čiže ja teraz robím trošku prítmy, aby ste videli, ako to vyzerá v prítmi. Čiže takto v jednom prítmi môžete vidieť. Nie je to síce na kamere asi až tak vidieť, ale vlastne ten priestor je tak okolo jemne osvetlený, čiže naozaj dizajner sa s tým vyhral, očividne spravil to, že to vyzerá ako sviečka nielen tým dizajnom samotným zariadenia, ale aj s tým plamienkom. Je to naozaj pekné. Skúsim ho teraz na chvíľočku aj odpojiť. Vidíme, vyzerá to perfektne stále, samozrejme aj bez toho nabíjania, čiže nestane sa nám ani to, že pri odpojení z nabíjačky nejak stratí výkon alebo čo. Ďalšia zaujímavá vec, ktorú môžem na tomto vyzdvihnúť, dám ho bližšie sem k mikrofónu. Počujete? Nepočujete. To je v tom, že je naozaj veľmi tichý. Lebo videl som niektoré difúzery, ktoré bolo počuť ten motorček, ako tam hučí. Toto je úplne tichučko, čiže nebude vás to nijak vyrušovať. OK, takže to je vlastne všetko o tomto aromadifúzeri. Veci, ktoré sa mi na ňom páčia alebo nepáčia. Úprimne nenašiel som ani jednu chybu na ňom, pravdu povediac. Čiže po tejto stránke úplne super, žiadne minusy na ňom nevidím. A čo sa týka plusov, tých je veľa. Samozrejme je to stávaná batéria, takže viete si to nabiť, používať. Bez kabla to len čisto taký nápad, ako som hovoril o kempingu, hotele, čomkoľvek. Samozrejme najjednoduchšie alebo najpoužiteľnejšie je, že doslova použijete to miesto sviečky, neviem, napríklad na stole pri večeri, proste vyhodíte ten kábel vonku, dáte to na stôl, krásne to ide. Ako môžeme aj v tomto momente vidieť, aj po odpojení kábla, že to ide len na batériu, nie je tam nejaký znížený výkon alebo čo, takže super. Čiže miesto sviečky je to v podstate asi ekologickejšie, než kupovať stále sviečky dookola. Dáte si to na stôl miesto sviečky, je to paráda, žiaden kábel z toho netrčí. Je to ultrazvuková technológia, takže je to tiché, ďalšie veľké plus. No a samozrejme ten dizajn je proste naozaj krásny. Takže to je všetko o tomto aromadifúzeri z mojej strany.
Ak vás video zaujalo, môžete kliknúť na subscribe. Ďakujem vám za sledovanie a vidíme sa na budúce. Ahojte.